Než ťa zabijem, vyrvem z toho tvojho ksichtu aj to druhé oko. Skús to, Čupka. Vegy! Prekvapenie, mrcha. Riskuješ nesmrteľnosť pre hriešníkov. To je dobrá sračka. Aj na Luciferovho spratka. Títo hriešnici sú moja rodina. Títo hriešnici sú moja rodina. Počúvaš sa vôbec? Nemal si sa srať tam, kde nemáš. Pre teba princezna pekla, prasa. Kurňa, to bolí. OK. Ty si bola slabá. Ušetrím pohľad na smrť tej tvojej démonickej sračky. Aspoň už neuvidíš, keď bude umierať. Čo to dobré? Dokonči to. Dokončiť jeho, čo si urobila. Si strašne oboha. Vieš o tom? Radšej by si umrela, ako prijať milosť. Nie, ži. Ži zvedovým len preto, že som ťa nechala. Nicka. Nechaj ma ísť. Táto bitka bola moc roztomilá, ale teraz je čas, aby si s ostatnými zhebla. Charlie! Oci? Prepáč, že idem tak neskoro. Zlatíčko,